Dobrý deň, volám sa Saška a učím vaše deti informatickú výchovu. Nie som na to sama. Mám veľa veselých kamarátov. Myšku Megy, Ivicu klávesnicu, kamerku Terku, uja mikrofóna, ba i kozu sklerózu. Za peknú prácu dostávajú deti odo mňa sašuliaky. Všetky e-učebnice sú dostupné len na internete. V úvode nájdete voľne dostupné programy s návodmi na ich inštaláciu i nastavenie, ktoré si môžete nainštalovať v škole i doma. V slovníku pre zvedavých kamarátov objavia deti vysvetlenie neznámych pojmov. Deti sa mučia, teda vlastne učia pomocou kníh, prednášok s kontrolnými otázkami, videonávodov s komentárom, a zaujímavých úloh. Nájdete tu množstvo liniek na webové stránky, pomôcok pre učiteľa, ale aj deti. E-učebnice sú dostupné len po prihlásení a bezpečné pre prácu i komunikáciu vašich detí.